Dúfam, že nebolo vidieť, ale pani učiteľka mala obidve kolena úplne bolavé. Jedno koleno mala operované v apríli, druhé koleno sa chystám cez prázdniny, lebo ešte si musím diplomovku dorobiť, takže tento školský rok vlastne plná zranení dopovaná injekciami. Dúfam, že sa vám to páčilo. Okrem toho, že sa vám zatancovala balet, bola by rada, keby sa vám zapáčil tento spôsob tanca. A keby ste mali záujem, od februára sa otvára skupinka čiste baletného tanca aj na našej škole. Ďalším účinkujúcim hudobníkom je Michal Kadles, ktoré ste už dnes videli dvakrát, je žiakom prvého ročníka druhej časti stredipáda učiteľa Pahala. Zahrá nám skladbu Václava Vačkáža s názvom Spomínka na Spiro. Hlavný sprievod, pani učiteľka Denisa Metričková.